povedzme si, že takto na pondelok ideme skúsiť prekvapiť Tamaru. Prekvapenie týždňa. Prosím. Tamara, ahoj, tu Luky a Katka, voláme ti z Dobrého rádia, želáme ti krásny pondelok a možno vďaka hlasu, ktorý teraz budeš počuť, bude tvoj pondelok ešte krajší. Počúvaj. Ahoj Tamarka, tu je Celé, srdečne ťa pozdravujem, dúfam, že sa máš dobre a že počúvaš dobrú hudbu na Dobrom rádiu a zároveň pozdravujem všetkých poslucháčov Dobrého rádia. Ty si ju určite spoznala, ale pre vás ostatných, toto bola Tamarina milovaná Celeste Buckingham. Som šťastná, lebo my sme sa už stretli na koncerte minulý rok, keď bola u nás v Novom Meste nad Váhom a bolo to najkrajšie stretnutie. Ty znieš trošku tak, že sme ti aj zobrali slova. No, tak skús nám opísať, že aké to bolo, keď si Celeste videla naživo, aj ste sa vystískali trošku, dali ste si nejakú fotku spolu, aká bola? Keď prišla za mnou a objala ma, tak som asi skoro odpadla. No tak veríme. Ale som, že či nepotrebujem tabletku. Strašne som bola šťastná, keď som ju konečne stretla, lebo to bol môj sen od 14 rokov ju stretnúť. No tak veríme, že teraz ani neodpadávaš, ani nepotrebuješ žiadnu tabletku, ani nič podobné, že to pekne krásne rozdýcháš. No, bola to zase iba WhatsAppka, hej, nebolo to osobné stretnutie, ale kto vie, Tamara, ak budeme takto spoločne si ešte vymieňať WhatsAppky možno dostatočne dlho, tak jedného dňa sa vďaka Dobrému rádiu môže so Celeste aj stretnúť. Uvidíme, nič nesľubujem, ale tá možnosť tam je. To kebyže sa s ňou zase stretnem, tak by som asi už naozaj odpadla. Tak prosíme ťa, neodpadávaj ani dnes, ani pri ďalšom stretnutí a takto ťa pozdravujeme z Dobrého rádia, teda aj my, Luky a Katka, nielen Celeste. Ja by som vám strašne chcela poďakovať a veľmi to vážim, že som mala možnosť získať tento pozdrav od nej. Hviezdny začiatok týždňa, ktorý ťa nakopne do ďalších dní. Či hlas alebo odkaz by ťa prekvapil? Daj nám vedieť, kto je tvojim idolom alebo idolom osoby,